Zdravím ľudia, tu je Martin Zeska. Posledných pár dní tu riešime Supermana, či sa objeví Henry Cavill ako Superman v Black Adamovi. Na konci filmu bude tam mať nejaké cameo. Nevieme vlastne ani pomaly, čo sa deje, ale vieme len to, že Warner Bros. Discovery povedalo, že Superman je veľmi nevyužitý a určite budú chcieť túto vynikajúcu postavu využiť. Pár ľudí kompetentných, čo majú nejaké informácie, povedali, že na 80% sú si istí, že sa Superman reštartuje. Aj hádal o tom s kamarátom, že nejako redefinujú Supermana. A my teraz nevieme presne, čo to znamená, že či sa vráti Henry Cavill ako Superman, alebo ho bude hrať už úplne niekto iný. Celé sa to zmení a vytvoria Supermana, ktorý bude fungovať v novom DCU, pretože Flash to všetko zmení, celý vesmír, príde Supergirl aj, Batgirl, Michael Keaton bude nový Batman v DCU. Pravdepodobne tento Superman rebootovaný bude asi novým Supermanom pre aktuálne DCU po Flash filme. Stále ale nad tým všetkým veľký otáznik, pretože hovorí sa o tom, že Henry Cavill sa rozprával s Warner Brosom, ale nejako sa nezhodli na tom, ako by mal ten filmový Superman vyzerať, že to nebolo podľa predstav Henryho Cavilla, alebo to bol taký projekt, s ktorým nechcel mať nič spoločné, pretože možno mu ponúkli nejaké krátke cameo, ale on chcel mať prisľúbené, že urobí to cameo, ale dajú mu Man of Steel 2 a na tom sa možno nemuseli dohodnúť, alebo si pýtal aj on sám veľa peňazí a nedostal ich, ale on si myslí, že on by si zaslúžil viac peňazí, než mu ponúkali. Celé je to také zamotané, ale určité Warner Bros. Discovery bude chcieť po Flash filme do svojho nového DCU vytvoriť nejakého Supermana a ak sa nedohodnú s Henry Cavillom, tak pravdepodobne vznikne nejaký nový Superman, ale hovorí sa dokonca aj o tom, že Supergirl by mala mať svoj vlastný solový film, v ktorom by bojovala proti Brainiacovi, to bol pôvodný plán Zacka Snydera dať do Man of Steel 2. Ale tak by sa v tom Supergirl filme mohol objaviť Superman a podľa mňa úplne v pohode by to mohol byť Henry Cavill, ktorý by prišiel pomôcť svojej sesternici, čo by bol ale opak lóru Supergirl komiksoch, ale to by nám určite nikomu vôbec nevadilo. Ale je tu ešte jeden taký pes zakopaný, kde mi to trošku hlava neberie, že prečo sú ľudia takí, alebo sú také zvláštne plány. Pretože vraj už boli nejaké diskusie vážne o tom Supermanovi, že sa plánuje nejaký Superman, ktorý by mal minimum akcie. Akože, keď už chcete minimum akcie, ja to nechápem, ako o čo ide. Predsa od Supermana čakáme geniálnu akciu. Veď stačí si spomenúť na film Superman Returns z roku 2006, ktorý bol takým polorebootom, ale akože mal nadväzovať na Supermana od Christophera Reevesa. A tam nebolo dosť tej akcie, bolo jej tam dosť málo a film neúspel. A neúspel hlavne v pokladniach kín. Celé to padlo k zemi a aj plánované pokračovania boli okamžite zrušené a potom prišiel krásny rok 2013 a prišiel geniálny Man of Steel od Zacka Snydera, kde ho hral Henry Cavill, ktorý mal kopec vynikajúcej natočenej akcie, deštrukcie. Skutočným fanúšikom sa to naozaj páčilo, ale bohužiaľ tu boli ľudia, ktorí povedali, že je to priveľa, že je priveľa tej deštrukcie, že sa mali viac držať pri zemi. Ale pre Boha, vy čo chcete od Supermana, keď nie akčnú zložku? Čo tam chcete, aby sa prechádzal po lúke a držal ešte Batmana za ruku a potom sa tam začali oblízovať a ešte aby bol Superman šikmóky, aby sme boli jak na Netflixe, všetko presne naopak? Nechápem, toto som tým myslel, že nerozumiem tým ľudí, čo chcú, sa im nepáčila akcia v Man of Steel, že jej bolo priveľa. Veď Superman má byť práve o tom, my už nechceme Supermana, ktorý zachraňuje kocúrikov zo stromov, psov zachraňuje alebo neviem čo a podáva ho ľuďom do rúk.
my chceme toho Supermana, ktorého vytvoril Zack Snyder, ale to vie čo bude, keď sa vraj plánuje reboot, takže sa zmení aj charakter Supermana, ale ak by ho hral Henry Cavill, tak pán Boh zaplať stále, ale podľa mňa nemajú dôvod reštartovať Supermana, keďže majú výborne vykresleného Supermana v Man of Steel, Batman vs. Superman, Dawn of Justice a v Zack Snyder Justice League. Ale možno lepšie, nech sa toho nedotýkajú, nech si pre toto DCU nejako predefinujú toho Supermana, to bude Superman, ktorý bude fungovať v kinách, a toho Supermana, ktorého vytvoril Zack Snyder, nech sa radšej nedotýkajú, pretože keď sa Zack Snyder vráti, tak on bude pokračovať vo svojom pláne na HBO Max a tam bude mať toho geniálneho Supermana a jeho bude hrať Henry Cavill. Tam bude ten jeho vytvorený a on si ho urobí podľa svojich predstav. Ale najpodstatnejšia vec je, už nechcem vidieť bezhlavého Supermana alebo vidieť toho Supermana tak, že sme ho vôbec nevideli. Ale aj to naznačuje v tom Peacemakerovi, že keď sme ani toho Supermana nevideli, tak ešte vtedy neboli vôbec s nikým dohodnutí, že kto by mal byť súčasný Superman. Tak snad sa teraz ľady pohnú. Pretože je tu ešte stále aj jedna možnosť, že Matt Reeves už spel s Batmanom, ktorý není nejako napojený na DCU, od toho celého vesmíru je odpojený, odpojil sa zo siete a je možné, že vytvoria rovnakú vec aj so Supermanom. Nový herec, nový Superman, ktorý nebude na nič napojený na žiadne DCU, nebude napojený ani na toho Batmana od Matta Reevesa. Bude to samostatný projekt, ktorý nemusí na nič nadviazavať alebo niečo spájať, odpájať šnúrky celého DCU. No snad budeme už konečne múdrejší, pretože vlastne stále nič nevieme. Aj od toho roka ťažko povedať, či vôbec vie, aká je skutočnosť, ale keďže on natáča toho Black Adama a robil aj pretáčky, tak by mal niečo vedieť, tak už by bolo dobré, keby aj nám fanúšikom dali konečne vedieť, ako to je, či príde ten Henry Cavill, alebo príde niekto iný, alebo teraz majú plány len zo Supergirl, ale bolo by pekné, keby aj do tých plánov zo Supergirl zapojili Supermana, keby to bol aj ten Henry Cavill. Ale povedzte mi, aký vy máte na to názor, nezabudnite mi dať like, komentár a hlavne odber. Ak by ma chcel niekto podporiť, všetko je v popisku videa. A vám nech sa darí, majte sa zatiaľ.